kto začne? Mišo. Zase on, lebo schudol. Pochudnutý, teraz chcem povedať. Indícia je. Môžem byť, čím chcem. Prosím, teraz to je na mne? Áno. Vystačíte si k svojej práci vy sama. Toto je tajný host. Je starší ako... Zrelší. Je zrelší, pardon. Je krásne dozretý. Naháňali sme sa po diaľnici pred 15 rokmi. Ako malé deti na autičkách. Inkognito. V pondelok o 21:50 na Jojke.